get a rise out of you. Yes, it's true. You respond and that's his cue to start trouble on the double while he strokes his manly stubble. You've been trolled. Jo, dobrý deň dámy a páni, ja som Blesk, že si tomu nového videjka. Dneska som tu spoločne s Mr. Creeperom, ktorý má iný nick a dneska si zahráme, poznáš parkour pyramid? Hej. Tak to si dneska zaskáčeme. Toto bude vlastne naša spoločná séria, že? A zapneme PvPčko, aby sme sa mohli troliť. A vlastne ten, kto nevie, čo je toto za mapu, tak je to vlastne parkour mapa, ktorá má 100 levelov. A vlastne nerob. A vlastne my sme sa dohodli tak, že na každé jedno video si necháme 15 levelov. Môže byť, nie? A aby sme to mali jednoduchšie, tak každý dostaneme... Každý dostaneme 2 staky blokov. Už máš a ty máš opečko, ale ja ti asi radšej dám, nech môžeš pokladať tie bloky. Aha, už máš. Dobre, máš. Dobre, tak čo, tešíš sa? Hej. No tak poďme na to. A ak by ľudia... Ja sa teším na túto časť sem. No to je ďalšia mapa, ale to by som si tiež takedy zahral. Dobre, tak poďme na to. Ela, hop. Parkour pyramid. A vlastne, ako ja túto mapu poznám, pretože som videl aj iní tvorcovia, čo to točili. Túto mapu, že na konci, keď toto dohráš, tak dostaneš, tak ti ukáže, ako dlho si to skákal, takže potom som zvedavý. Takže toto je prvý level, tento je celkom jednoduchý, hop. Hop, hop. Skús tam držať shift, to pomáha. A vedel si o tom, že tu sú aj také easter eggy, lebo keď si dáš SC a dáš si pokroky alebo achievementy, tak tu máš rôzne achievementy, vidíš? To máš úplne ináč. A lebo, guys, ja som túto mapu skúšal a ja som ju skákal a našiel som skoro všetko. OK, takže hop, som teraz a teraz kam, aha, tento slime jump. A ako sa dneska máš? Dobre. Sem, hop. Troška som prechladol. Troška som opečený na slnku. Teraz sme boli na kupaku. Pozri, aké pekné partikle. Ja to takto nás vyniesie. OK, takže máme tu, a to stal ten istý level. A tu je ďalší level 2. Nice. No, poďme si tú mapu už poďme pomaly, takže do vody skáč. Do tej vody? Áno, do vody, podľa mňa. Ako ja viem, skákať, lebo pár levelov som prechádzal, hop. Veď aj ja. Sem, lebo my sme to testovali, že či je to obťažnosť. Hop, sem. Hop, sem. Hop, sem. Fajn, teraz sem. Taký potom. No hurá. OK, takže... Ale vieš čo je zaujímavé, čo som si všimol, keď som to skákal, ja pozriem, poď sem. Keď pôjdeš semo, tak to sem, tak ty môžeš skočiť aj sem, že čo je tu. Aha, pozri, poď sem, tu je ďalší portál. Aha. To som nevedel. Počkať, a sme na tom istom mieste, či nie? To mi pokračí. Naspäť už sa nedá dostať. My už sme na leveli 3, takže asi sme jeden preskočili. Toto bolo podľa mňa ako niečo tajné ako miestnosť, vieš? Aha, si spadol, rip. Áno. Mňa to teraz nenabíjalo. Občas sa to... Už hej, tak už hej. Ale vieš čo,
Počkaj, ale my sme asi preskočili... Či? Hej. Nie. My sme aha, skôr to sú ako dve portály, ktoré vedú na ten istý level, takže to je vlastne jedno, ktorým sme išli. Aha, sem, hop, hop. Ešte nie som v cviku. Hop a hop, fajn. Teraz sem. A môžeme sa trollovať, hej? OK, mír. OK, takže slimy, hopa. Mám to. Ale aj tak by si to nedoskočil. Čo to je? A to než tam. Tadiaľ sme prišli. Dneska ja som v cviku. No, Mr. Creeper, čo zatiaľ sa ti páči táto mapa? No. Tuto... Počkaj, kadiaľ. Tu? Počkaj, nebude to tu? Aha, áno, tu dole, pozri, tu, sem dole. Pozri, stade to, ty musíš takto raz vyskočiť a potom tu. Jo, dal si to, jo, po pol hodine. Hopa, hop, konečne poďme ďalej, takže sem, tuto hore. Podľa mňa tuto bude niekde pastička, si myslím. Ja som spadol úplne dole. Ja som ani nespadol do nejakej pasce. Neviem, či tam je, ale proste... Ja som... Takže asi na mňa budeš musieť počkať a čakáme sa pri každom začiatku ďalšieho levelu, hej? Takže ty, keď budeš... Ja už ťa tu čakám. Nejaké už bloky. Zaujíma ma, aký bude ďalší level. To je celkom pekné, idem ťa počkať sem. Hop, slime. Ťa podporovať. Dal si slime na prvý pokus. Poď. Hej, na prvočka. Nice. Jaj, teraz sme ako na povrchu. Ale vieš čo, ja keď som bol malý, keď som začínal s Minecraftom, ja som si myslel, že Nether je ako pod zemou. Tam bola pastička. Že Nether je vlastne, že keď budeš... Ty si spadol? Hej. Už si to zistil, keď si spadol. No a vlastne, že ty keď sa prekopeš, lebo ja som nevedel, že v tej dobe existuje bedrock. Ja som si myslel, že ty sa proste do Netheru musíš preťažiť, lebo čo bývalo proste v rozprávkach, tak proste peklo bol pod zemou. Že? Mhm. Ty si čo myslel? No, za mňa, ja som si myslel niečo iné. Ty ideš úplne od začiatku. Ne. Mňa to až leftlo. No hurá, už si tu konečne. Dobre, tak keď si to skočil, dokončil, tak poďme hop. A teraz sem, hop, fajn. OK, Yes. tak to je ďalší level. A tu máme čo? Skočí do toho slime. Jaj, tam je slime, to? aha. Hej. To dáš. Poď. Ja idem ďalej. Opa. Nie. Uf. To dáš, ja ti
iba musíš trošku dopredu. Aj. No, No konečne. vidíš, hurá! Dal si to. OK, takže ja som ten nether dal na prvý pokus. A ja. Takže asi som, takže som hore, hop. Hop. OK, tu je ďalší level. Som pri ďalšom leveli. Čiže takže si sem. Fakt. Tam to má Teraz robiť. mám ísť... Je? Hm? A tuto. Tuto myslíš? Práve tu som padol. Hop. OK, takže sem hop. A to ja to cheatnem trošku. Hop. Opa, fajn. Ja už som toho skočil a teraz som na strechu hore, jasné. A tu iba slime. Fajn. Ty kráso, tu sú minecarty. Uha. To dáš. A potom hore na No tú... to sa najmenej teším, lebo už som videl ten diely. Trolled, you've been trolled, yes, you've probably been told. No hej. OK, tak poď na to. Kamo, cez mňa prešiel ten minecart a ja som nevybuchol. Sorry! Sorry! No, tak poďme na to. Hop, hop, fajn. Hop. Hop, hop, hop. Ja ti zdrhnem, hop. Teraz sem hore. Aha, sem dole, fajn. OK, tak sem dole. Oh, You've been trolled, you've been trolled, yes, you've probably been told. ne? OK. Takže toto máme, takže asi bude už ďalší level? Tu je čo? Kámo, ja som sa ho zľakol. Tam na mňa vybehol minecart a ja som sa ho zľakol. Uhni. Nie, do kelus. Si tuč, kámo, si tučný, nevidím nič cez tvojom skin. Hop, hop, hop. Hop. Takže tu si musím dať bacha. Tuto je minecart. Takže tuto je minecart. OK, teraz išiel. Poďme. Yes! Mám ďalší level. Poď sem, poď. Poď, to dáš. Drž shift, keď ideš dopadať potom. No. A potom skoč a zase shift. No. Hurá, máš to, sláva. Tu najťažšiu časť máš za sebou. A potom bež, lebo pôjde za tebou ten minecart. Trolled, you've been trolled, yes, you've probably been told. Ja skúsim. Jak si mohol vybuchnúť, keď tam nebol žiadny minecart? Juž, sorry. Ja som sa ťa zľakol. Kamo, ja som ťa chcel vytrániť, aby si spadol dole, ale som ti iba pomohol. Nevadí, OK, tak máme ďalší level.
Čo to tu je? Tu je nejaké tlačítko. Aha. Ľudia bez toho, aby sme nečítovali, to nikdy nedohráme, ale to bolo naposledy super. Dole poď, dole poď, dole poď. Ty jeden malý, ušatý zajac. Taký lús. Okej. Ty Sorry. hajzel malý. Hej, okej, hej. Opa, máš to urobiť. OK, takže sem, ja nie som dole. Idem za tebou, ja ti... Proste, ja budem chodiť za tebou. Pozri, ja ti ukážem takéto puzla, pozri. Tuto, keď pôjdeš takto na túto vodu, takto sem, takto na krajček, tak dostaneš tak diavolokov. Neverím ti. Odporúčam ti teraz kde spadnúť, pretože som tam zničil tie liany. Takže nemáš po čom vyliezť hore. Ty si to dal, ty kabrňák. Ty si kabrňák. Aha, sem. OK. Už iba 5 levelov. Uj, sem. Sem hore. A tu čo? Čo? Ha? Jaj, Počkaj. sem. Áno, sem, takto, hop. Fajn, sem. Ja sem dole. Okay. Tam asi budeme plávať medzi zlatom, sa mi zdá. Áno, plávam akurát, ale my sme prechádzali iba tie prvé levely po level 5 a potom to je také medzi poslednými, asi možno taký 99. alebo aký ostatný, nevieme, takže... No poď, to dáš. OK, tak ja idem na tie slimy. Ale on sa mi... Aha. A to už zostane otvorené? Asi hej. OK, ja som už pri leveli, ja už som na leveli 11. Tu je ľad, tu sa bude šmíkať. Hop, ja idem troštičku dopredu. Počkej, aha, sem, na schody, hop. Pocicky. Ja rád troním ľudí, však to aj vidno. Hop, hop, hop. Veď hento je jednoduché, ak hento nemôžeš dať. Sem, hop, hop. Tam je jeden ten skok, ten ďaleký, ten je ťažký. Takže tuto asi hop, sem. Fajn. Teraz tu a teraz aha, sem. Hop. Hop, hop, hop. Počkaj, tam slime. Jaj, tam je diera v tom strome. To som si nevšimol, ok, fajn. Hop. Ja už som na leveli 12. To dáš. Hurá. Už si tu, Slava. Už sa stihol aj vypiť čaj. No, prosím ťa, už to nepokaz, hej? Áno, tam a potom takto bude slime. Rok. No hurá, ja už to mám druhýkrát. A ty na slime a musíš na to... Dobre, teraz. Takže level 12.
nič. Čo nebude nič, tu je dačo. Kde? A tam sa nedá Tu je dostať. dačo. Počkaj, ja viem, ale pozri, tak... Nie. Jaj, pozri, takto zo schodov asi a takto sem. Keď je tu ten slime, tak preto si myslím, hop. A pozri, tu aha. Potom sem. Sem dole, tu je niečo. Hop, sem. Tam bude dačo. Á, tu sú liany. Aha, áno, a hore na strom. Tak. A teraz... Asi... Sem hore na strechu a na liány. Á, tu sú schody. Fajn. Schody a teraz slime. Ja som rovno skočil úplne dole, ale tu je cesta, takže v pohode. Tu, sem, tu je cesta. A toto je 13. level. Sem, aha, sem, fajn. Teraz hop, sem. Toto sa takto dá prejsť, fajn. Hop a hop, hop, fajn. Nie! Proste skoč, nech ťa zabije ten blesk. Hop, hop, hop. Ja už to mám. No nie, môžem skočiť na parkour. Tu je slime, fajn, mám to. Nice, ďalší level, 14. Tu je nejaké mestečko. Ale tu kade? Mestečko Palermo. No, počkaj, tu sa nedá. Mestečko Monopoly. Počkaj, tu je to kto? Asi sem, hop, hop, fajn. Jaj, to cez ten A ja som tu obraz. už. To cez ten obraz, ja som sa aj čudoval, že na čo tam bude. Takže sem pozri takto cez ploty. Cez ploty pozri takto, tadiaľto. No, tu je obraz. Hop. Tam si daj pozor, tam je obraz, aby si nespadol dole. Teraz sem na mreže, sem hore, nie takto. Hop. Teraz asi sem, hop. Zase zamknutá truhla, teraz sem asi, hop. Jo. Slimy. Nie. Lebo končíme. Bez nás nie, lebo to sa pozeral si mu na boku dol. Yes. A tam je asi džungla, alebo čo tam je. Neviem. Yes. Kamo, dal som tie dva veľké slime jumpy. Hopa. Toto... ty tu budeš asi potrebovať bloky, pretože toto je celkom ťažké. Hop, hop, hop. No, už naštvatý na tento skok. Fajn, sem. Hop, hop, hop. Sem. Aha, tu ma vypustili, fajn. Kde máme ísť potom? Tam na ten žltý dom. Pozri, kde som, ja som na tebou. Áno, vyskoč a z toho najspodnejšieho mrežu, z toho spodného vyskoč. Trošku cuvni so shiftom. So shiftom trošku cuvni a potom skoč. Prečo? No, dúfam, že už si to skočil. Už si to skočil? No hurá. Modrý barák. Teraz kam? Aha, sem, hop. Hurá. Hop, hop, fajn. Ty už si to dokončil? Nice, hop, hop. Hop a hop, fajn. Mám to, už som tu aj ja, hurá! No OK, dámy a páni, takže z tohto videjka by mohol byť koniec. Ako... neviem čo. A my sa uvidíme na budúce. Sumo. A dajte like a odber. A dajte tú raketu lajkov. Aspoň
aspoň takých 5 na začiatok, aby som vedel, že sa mi táto séria páči a my sa s týmto pánom Misterom Creeperom uvidíme na budúce, takže dajte like, odber a čau. Čau. Už môžeš prestať, os?